Ahojte, vítam vás u nového videa. Dnes sa nachádzame v malebnej dedinke na východe Slovenska, v ktorej stojí tento krásny, aj keď už roky zabudnutý mlyn. Obec sa rozkladá v severovýchodnej časti východoslovenskej nížiny a prvá zmienka o nej pochádza z roku 1337. Na hornom konci býval pánsky dvor barónky Tormovej, kde bývali aj kasárne a strelnica. Dnešní obyvatelia sú potomkami vojakov tohto oddielu. Poďme sa spoločne pozrieť na to, aký účel mal tento objekt a prečo je momentálne v stave, akom vidíte na snímkach. Mlyny patria na území Slovenska k najrozšírenejším tradičným výrobným zariadeniam. Ich rozširovanie zohrávalo v stredoveku významnú technickú, ekonomickú aj civilizačnú úlohu. Veterné a suché tzv. Konské mlyny boli u nás pomerne zriedkavé. Územie Slovenska má však veľmi dobré podmienky na budovanie vodných mlynov. Vodný, tzv. Kolesový mlyn je mlyn poháňaný prúdom vody. Energia prúdiacej vody je prenášaná na hriadeľ prostredníctvom vodného kolesa. Staroveký vynález známy antickému svetu už od 2. storočia pred Kristom. Objekt, na ktorý sa aktuálne pozeráme, mal už v 20. rokoch 20. storočia pohon Francisovou turbínou so značným výkonom, pričom ako pomocný pohon využíval naftový motor. Francisova turbína je pretlaková vodná turbína vyvinutá Jamesom Francisom. Má dva podvarianty podľa uloženia hriadeľa, a to vertikálne alebo horizontálne. Francisove turbíny patria medzi najpoužívanejšie. Používajú sa na výrobu elektrickej energie prostredníctvom alternátora. Mlyn, v ktorom sa práve nachádzame, bol po znárodnení ponechaný ako rezerva. Dodnes sa síce zachoval v pôvodnom stave, ale vnútro je vyrabované od kovových súčastí strojného vybavenia, ako môžete vidieť na obrázku. Na tomto vyššom poschodí, na ktorom sa nachádzame práve teraz, sa už podlaha značne prepadáva, takže určite vám neodporúčam sem chodiť a ako vidíte, ani ja som nešla úplne do stredu, pretože tam normálne vidno diery v podlahe. Dôvodom tohto stavu je to, že financie na prevádzku mlyna obec nenašla. Vedľa neho sa vybudovala malá moderná vodárnička a obec sa stará o okolie tohto objektu, čiže tráva je pokosená, o jazierko v blízkosti je starané, čo mňa osobne potešilo a trošku pobavilo, sa samozrejme dozviete neskôr v závere. Ale bohužiaľ ma to mrzí, že kedysi to takto slúžilo, myslím si, že to bolo veľmi pekné, keď to bolo v tom ešte kedysi dobrom stave. Teraz myslím si, že všetci vidíte, že je to zničené, viac menej návštevníkmi, ktorí tu len tak prídu, niečo ukradnú, poberú si to, čo im treba a zvyšok nechajú takto na pospas osudu. Mne osobne sa veľmi páčia tieto drevené časti, v podstate je celé vnútro takto z dreva, sú tu rôzne hranoly, trámy a tak ďalej, pôsobí to veľmi pekne. Samozrejme ten stav už nie je veľmi priaznivý a bohužiaľ asi náprava by bola naozaj veľmi finančne náročná, takže chápem, že financie na prevádzku tohto mlynu už obec nemala, ale bohužiaľ je to naozaj smutný pohľad. V tejto časti môžeme vidieť takýto stroj, ktorý si myslím, že nikto nedokázal odmontovať, pretože bol veľmi ťažký, tak aspoň ten sa tu nachádza. Čo mňa ešte osobne pobavilo je to, že tu niekto nechal svoje zásoby mrkvy, ktoré už som vám do záberu veľmi nedala, ale vidíte ich aspoň takto na fotke, ktorú som vám priblížila. Takisto sú tu nejaké ponechané pneumatiky, vlastne nejaké tehly, či už vybrali alebo sami spadli, je otázne. V podstate to tu celé zarastá prírodou, ako môžete vidieť aj na snímkoch. Po týchto schodoch som síce vyšla hore, ale určite to nikomu neodporúčam, pretože sa trošku podlamovali už podo mnou. A to nie som úplne najväčšia, takže si myslím, že radšej buďte opatrní, ak by ste sem prišli. Za mňa osobne naozaj smutné, pretože vidíte, zachovalo sa tu ešte nejaké to vybavenie, nejaké veci. Len hovorím, no to, čo sa dalo, už pobrali, pretože ten prístup je tu, aký je. V podstate majiteľom momentálne obec. Je tu vlastne taká tabuľka, že obecný pozemok, ale bohužiaľ nemá to vlastne žiadneho správcu ani nikoho, kto by sa o to nejak patrične staral. Takže za to vlastne dopadlo tak, ako to dopadlo.
Za mňa osobne to bol pekný objekt, znútra drevená konštrukcia, ešte pozostatky aspoň ako takých strojov. A za čo dávam určite plus, je toto pekné miesto na rekreáciu hneď vedľa. Je tu vlastne takáto vodná plocha, naozaj je tu pokoj, ticho, taký kľud na rozjímanie. A bohužiaľ škoda, že tu je táto stavba ponechaná na pospas osudu, ale aspoň toto mňa osobne pobavilo. Niekto tu z takéto autobusovej zástavky spravil vlastne takéto miesto na oddych, opekanie a tak ďalej, takže určite za to dávam plusový bod, veľmi originálne a napadité. Takisto sa tu vybudovali takéto lavičky, kde si ľudia môžu oddychnúť. Čo určite oceňujem, sú odpadkové koše, čiže ľudia nemusia dávať odpadky kade tade, ale pekne na miesto určené. A takisto je takýto mostík, ktorý vás vlastne pekne prevedí z jednej strany na druhú, aby ste mohli obdivovať toto okolie. Takže miesto naozaj veľmi pekné, škoda, že bohužiaľ ten mlyn je v takom stave, v akom je. Myslím si, že keby niekto prišiel, našiel sa možno nejaký investor, tak by z toho možno bol nejaký pekný penziónik alebo niečo také podobné, ale tak bohužiaľ no. Ale za mňa to bol pekný výlet, som rada, že sme ho videli. Bolo to také kratšie, pretože ani to nemá nejakú siahodlhú históriu. V podstate som vám iba povedala, na čo to slúžilo a stav vidíte už sami. Aj napriek tomu ale dúfam, že sa vám videjko páčilo, ak áno, určite dajte like, komentár, poprípade mi napíšte, čo by ste z tohto miesta spravili vy, ak by to teda bolo na vás. Ak by ste mali tip na nejakú lokalitu, kde by sme sa mali ísť pozrieť, napíšte mi prosím súkromnú správu na Instagram. Za všetky vaše komentáre, lajky, zdieľania či odbery budem samozrejme vďačná. Zatiaľ sa teda majte krásne a prajem vám krásny deň. Ahojte!